pre vyššie dobro. Pre začiatok chcem upozorniť, že sa vytvoril server na stránke Discord, kde sa môžete zapojiť do diskusie. Sú vítaní aj ateisti, aj teisti. Odkaz nájdete v popise tohoto videa. A v tomto videu sa chcem zamerať na otázku, na prvý pohľad tak jednoduchú, no na zodpovedanie veľmi zložitú. Čo z vás robí to, kým ste? Už v predošlých videách som rozoberal otázku slobodnej vôle a na to budem zakladať svoj filozofický postoj k tomuto tématu. Primárna príčina našich akcií je náš mozog, nie je naše vedomie. A to, kým som, je len jeho produktom. Otázka toho, kým vlastne som, môže byť ľahko zodpovedaná. Som proste zhluk skúseností a spomienok, ktoré navzájom koexistujú, vďaka elektrochemickým činnostiam vo vnútri 2,5 kg vážiaceho orgánu v mojej hlave. Ale prečo sú medzi nami rozdiely? Prečo, keď vy a ja budeme stať pred rovnakou voľbou, zachováme sa odlišne? A aby som mohol zodpovedať túto otázku, musíme sa pozrieť na to do väčšej hĺbky. Musíme sa pozrieť, ako sa náš mozog tvorí. A to práve začína u našich génov. Gény, s ktorými sa narodíme, môžu mať obrovský vplyv na naše chovanie. Napríklad polovina populácie Zeme má konkrétnu sadu génov. A keď ich máte vy, vaša šanca, že spáchate násilný čin, vzrastie o 88%. Tieto gény má väčšina väzňov a takmer každý odsúdenec k smrti. Takže nemôžeme predpokladať, že všetci prichádzame na tento svet s rovnakou výbavou, pokiaľ ide o pudy a chovanie. Naša sada génov, s ktorou sa narodíme a ktorú nejako neovplyvníme, aj keď si to uvedomujeme, evidentne určuje naše chovanie a pohlavie. Lenže to, ako DNA súvisí s našim chovaním, je trošku zložitejšie. Pretože aj keď prichádzame na svet s pevným vzorcom génov, nie každý z našich génov dostane šancu sa uplatniť. Genetika je len časťou príbehu o tom, kým sa staneme. Pretože ktoré z našich génov sa prejavia a kde, to už ovplyvňuje prostredie, do ktorého sa narodíme. Prostredie nášho domova a kultúra, v ktorej sme sa ocitli. A to všetko sa navzájom ovplyvňuje s našou genetikou. A práve toto vysiela jednotlivé mozgy rôznych ľudí na veľmi odlišné životné dráhy. Aktivitu miliárd našich neurónov formuje vnútorný a vonkajší svet. A naša genetika a naše prostredie, to, čo my neovplyvníme, spolupracujú na budovaní nášho mozgu a tým zároveň riadia to, kým sme. My sami proste neovplyvníme to, kým sme. Keď napríklad dáme rovnaký mozog batoľata do inej doby a na iné miesto, bude sa utvárať tak, aby sa hodil do daného prostredia. Kultúra, myšlienky, náboženský systém, vaše životné skúsenosti, všetky tieto vplyvy nášho prostredia sa navzájom ovplyvňujú s našimi génmi a fyzicky menia stavbu našeho mozgu a tým aj to, kým budete. To práve definuje, kým máte šancu sa stať. Naša ilúzia slobody je obmedzená svetom, v ktorom sme sa náhodne ocitli. A je odsúdenia hodné, že existujú ľudia, ktorí zatracujú a posielajú do pekiel iných ľudí, ktorí sa narodili inde a veria iným veciam ako oni. Je to nechutné. Takže ak sa pozeráme na mozog týmto spôsobom, je jasné, že neriadíme svoj život. Aspoň nie do takej miery, ako by sme si radi mysleli. To všetko by nás malo viesť k zamysleniu, že či vedomá myseľ skutočne vôbec niečo riadi. Môžeme o niečom rozhodovať nezávisle na našom mozgu?
Odpoveď znie nie. Je to nemožné. Náš mozog ovplyvňuje absolútne všetko, čo si myslíme, nad čím uvažujeme, čo sa iluzórne rozhodneme urobiť. Naše vedomie nie je žiadny šéf, ktorý všetko riadi. Je to len niečo ako čierny pasažier, len ďalší produkt, avšak veľmi významný produkt tohoto orgánu, ktorý vlastním ja a aj vy. Teda niekedy mi príde, že niektorí ten mozog nemajú, keď čítam určité komentáre. A to je moje posolstvo. A pre toto video je to asi všetko. Možno som na niečo zabudol, ale to môžem povedať v ďalšom videu. Nezabudnite si objednať moje nové mikiny a trička. Odkaz je v popisku videa. Je tam aj Facebook, Instagram a hlavne Discord, kde môžete komunikovať so mnou aj s ďalšími Tauronmi. Takže pre vyššie dobro a prajem pekný deň.